No, Teodor. Kde si to aute? Teo. Kde si to? Sem sa pozri. Teo. Ahoj. No, padneš. No, bum. Urobíš bum. No čo to? Kde si to? Teo. Kde si to? Tu pozeraj. Zasnímačia. Pre sa nafotiť. Sandra, nedrgaj. Sandra, veď nedrgaj. Už fúkame. Aha, už je druhé poschodie nafúkané. To musíme dať toto preč. Ako? Musíme dať hady. A kde tu musíme dať preč? Hej, tak. Prečo? Tak to len brzo. Sa tu špina dostala. Tá špina ešte bola už. A sem sa pozrite trošku. Sandra. Vidíš ma? Áno, vidím. Aj Ninku vidím. Aj vodu natočíme, ukáž ako šplachoce, aha. Aj tam. Aha, voda šplachoce, vidíš? Teplá je. Hej. Keď už bude studená, tak mi povedz, prepnem Ninka, hej? Len pozor, lebo tam je elektrika, všade máme elektriku, u nás sa nemôže takto dvíhať, hadiť sa hore, hej? A mamu kde máme? Mamu kde máme? Mama už chce ísť do bazénu, tak idem vypnúť, hej? Dobre? Vypnem, lebo mama chce ísť do bazéna. Dobre, Nini? Ale ešte vodu nehaj. Ninka, počítajte tam, nezaudleš. Nina, ako ti je v bazéne? Dobre. Aha, pozri sa sem, nech ťa vidno. Potom sa dáme do televízora. Mama, zasvietli tu. Mamina. Fajne? Si? No ako ti je fajne. Tak Ninka sa kúpe v kuchyni v bazéne, si predstav. Tam práve sa idem. Aj sa Ninka je už pri nej. Sani, aj ty si už tu? Počkaj, nedvaj tam ruky. Už fúkame bazén. A máte červené plávky obidve. Však? Ja mám pomarančové. Čo? Ja mám pomarančové. Pomarančové? Čo? Vyplo prúd? Musím dávať. si vypla, mama? Musím dávať teplu. Prečo si zhasla, mama? Ja som vykázal zasvietiť. Mamina. Zasvieť. Ale do Boha. No ty to tam tak naužiť. Opasovne musíš mať, Ninka. Nie je tak vysoko. A Saninka, ukáž sa. Postav sa. Ale naužiť. Tak. Ty si Lienka? No. A Ninka? Ja som táto čarodejka. Ty si čarodejka? A Aj poďakovali? toto musím... A poďakovali ste maminke? Poďakovali ste maminke? Aj toto na starúka. A ja... No choďte sa pozrieť do zrkadla. Nina, aké máte veci do školy? Do škôlky. No, také ako čisté. Ako čisté bola? Ja musím dať dole. Ako sa nám opárovalo? Počkaj, dneska sme nestihli, lebo dáka tetka tam bola. Kde? Kde bola teta? Po škôlke, Hej. že hračky dať. Ja mám klas. Saninka, ukáž tie tykadlá, aké to máš. Tak. Aby bolo vidno, že máš tykadlá. Aninka má copík, si rozpletáš? Áno? Áno. Dobre, moja. A Saninka ešte raz?
Tak, ukáž, teraz takto pozrieme. Celú lienku. Mama uteká. A teraz tak. Lienka. Ty si lienka, kukulienka, ty si lienka, kukulienka. Saninka je lienka, kukulienka. Čo si? Gule nabral? Gule si naprav? Hej? No ale fajný koník, čo? Kamarát, ja som v strede, ja som vyletel konovi na uši. Ale houby. No, a teraz skús ho ešte dá ako do bok. No, tak. A teraz skús sa dá ako inakšie. Dáš? No, hoj dať inakšie. Aj dole sa dá takto? Nadol? Takto nie. Takto môžeš spadnúť. Ak sa dá ešte? Dobre, to stačí. Ešte. Lupino. Teraz idem z druhej strany, hej? Chce nafilmovať, čo? Kde sme to vlastne? V Jáne však? Aha, tuto je kostol v Jáne však. To je Jánsky kostol. Chodíš sem do kostola? Hej. Naozaj, alebo klameš? Chodím naozaj. No a dneska pôjdeme? Či dneska, v nedelu? Pôjdeme? No hýbaj sa ešte. Či tam ideš na preliesky? Čo? Lukino? Ideš na preliesky? No dobre, tak preliezaj. Ja si ťa môžem aj priblížiť, vieš o tom? Čo? Naskaj? Haló, kde ste? Haló. Ninka, hýbaj sem. Ninka, hýbaj sem teraz na druhú stranu, von. Aby som ťa teraz nafilmoval. Beninku, kosni. Benny. A tam mi dal sneh. Úplne padajú. Ja nie. No teraz... Benny. Zima. Na rukavice si pozbierajte, aha. Je zima na chrbát. No vidíš, lebo ti tam sneh napadal. A to Sandra. Sandra? Hej. Ja som to cítila. Benny, daj. Daj rukavicu, daj. Nie teraz. Benina! Benina! A Disney dobry. No, a to dole. Dole. Jezu, Ninka, ale ideme dnu, lebo ako kašleš. Čo? Benny? Benny? Benny, daj? Benny, daj? Daj rukavicu, daj. Benny. Benny, kasni. Benny, no. Daj rukavicu. Benny. Benny. Benny, fuj. Fuj. Vidíš, ako pustil rukavicu, keď som mu povedal fuj? Fuj, fuj, Benny. Benny, putina. Je tam jedlo? Je tam jedlo, je to co? Ešte to mám asi zapnúť kameru. No ale to nevadí. Aj nakamerovať môžeme, však. A budeme musieť. Aj Saninku, hýbaj bližšie, Saninka trošku. Rodičia pre deti. A čo Saninka. máme robiť? No čo máte robiť? No tak nič nerobte. No čo robíme? Čakáme na maminu, nie? Tak čo máme čo robiť?
Keď čakáme na maminu. Pol hodinu. Čo hmotné vyrábať? Pol hodinu? Pol hodinu? Veď dnes čakáme pol hodinu. Pol. A ukáž mi, Saninka, kde máš ty postel. Ktorá je tvoja? Táto je tvoja? Aha, to je poriadna posteliska. To je poschodová. Prvá vec musí dostanúť a druhá vec musí sa nechať preoperovať. A tuto máte hračky. Tuto máte hračky kopec však. Počkaj. Aha, aj Saninku, počkaj, tak to, aby ťa bolo vidno, hej? Tak. A ukážeme aj hračky? Aké máte? Aha, tuto máte koľko hračiek? 5 bodov, vy ešte musíte trafiť. Koľko máte tu hračiek? Ak chcete hrať, Dáme hračky. No a teraz mi ty ukáž. Teraz mi ty ukáž, ktorá je tvoja postel. na druhej strane... Počkaj, teraz mi ide Ninka ukázať. Teraz mi ide Ninka ukázať, kde má postel. Ideš s ňou? Ideš s ňou? Ja som s tebou nebola. No tak choďte spolu, no. Bože, no tak ale nebolo. No choďte spolu, no. A tu máme aha kúrenie, taďal to nám ide, do kuchyne. Krbušak. Buka, aha, je moja postel. No, ukáž. Ukáž, Počkaj, Ninku, aby bolo vidno. ukáž, Ninku bolo vidno? ukáž, Tak toto je Ninkina postel. ukáž. Vidíš, toto je... No ale aj pooplachuješ ich, hej? Tie fľaše. Koľko máme? 5. 5? Vidíš, aké žariedlo? Tak v nedeľu pôjdeme do kostola? Do tohoto? Hore, čo je? Aha. Tam sa Starky sobášil so Starkou v tomto kostole. Hej? No. Oni tam mali svadbu. Bolali. No, už som asi bola ja na svadbe. Oto? Už som mala rok alebo 2. Hej. No, keď sa brali. Ja som myslel tak, že... Že v bruchu? Že v bruchu? Nedonosené deti sú najzdravšie, ja tvrdím. Jaj, nie. Tak koľko máme, Lukáško? Poďte si teraz, nech si Ujo nabere. Pozri sa, toto fajné teče. Kamarát, no napiť. Tak. Jaj, kolega. No co, keď ideme na bicykel okolo a nezastaviť sa aspoň na tú vodu, tak No veď to by bol hriech. Tak je? Dobrý deň. aspoň to, že máme ešte zadarmo. No veď už aj, no neviem dokedy. Veď to, príde nejaký Však nie. špekulant, dá tam zámku. A hneď to speňažia. Len toto by sme mali našu vodu predávať nám Arabom za nafty. Však oni tam tak biedia, oni keď vidia, že my splachujeme záchod pitnou vodou, tak im to nejde do hlavy. Že u nich toto nemôže existovať. No však To je ľudí... u nich čistá voda, tak to u nás ani človek, ani ruky neumie v tom. No, Hej, hej. Do